V roku 2010 sme vám priniesli príbeh o 3 kamzičích nešťastiach, ktoré sa udiali na prelome februára a marca roku 2009 nedaleko Štrbského plesa. Dnes, presne 4 roky neskôr, sa situácia zopakovala. No ešte ďaleko dramatickejším spôsobom. Celý tento príbeh začal 27.2.2013 telefonátom z Majlátovej chaty od Popradského plesa. Vedľa chaty nám leží uhynutý mladý kamzík, oznamuje personál. Kamzíka nakladáme na krošňu, znášame ku zastávke Popradské pleso a odvážame na výskumnú stanicu štátnych lesov Tanapu do Tatranskej Lomnice na ďalšie analýzy. Bola to bežná rutina, ktorá sa občas prihodí. Keby ďalšie dni neboli, kamzičie nešťastia razantne pokračovali. Dňa 28.2.2013 ráno vyráža dvojica strážcov Tanapu Ján Šelenk a Michal Líška do Važeckej doliny a na obed dostávame na stredisku správu. Našli sme 4 uhynutých kamzíkov. 2 celé nesieme na výskum, 2 sme nechali na mieste. Sú už značne roztrhané o zveri. Ak môžete, príďte nám oproti. Opäť teraz sadáme do služobného auta a po chvíli smerujeme s 2 kamzíkami do Tatranskej Lomnice. Medzi tým sa dozvedáme, že kamzíky ležali v kosodrevine v neveľkej vzdialenosti od seba a podľa indícií spôsobil tento masaker rys. Prvého 3.2013 dráma pokračuje. Strážca Ján Šelenk opäť vyráža do Važeckej doliny, aby odobral ďalšie vzorky z ponechaných kamzíkov a skontroloval fotopascu, ktorú pri kamzíkoch včera nainštalovali. My ostávame v kancelárii a po chvíli dostávame od člena dobrovoľnej horskej služby Petra Tomku správu, že na červeno značenom turistickom chodníku na Popradské pleso leží uhynutý kamzík. Namiesto jedného kamzíka však nakoniec znášame na Štrbské pleso 2. Ján Šelenk medzi tým prichádza do Važeckej doliny, odoberá vzorky z kamzíkov a zisťuje, že fotopasca zaznamenala nočnú návštevu. Na spiatočnú cestu sa však vyberá inou úžlabinou ako včera a po chvíli nachádza ďalšie 2 uhynuté kamzíky. Jedného z nich už medzičasom objavil medveď a nezostalo z neho takmer nič. Ráno 2.3.2013 začalo ešte šokujúcejšie. Ďalší telefonát oznamuje uhynutého kamzíka pri zastávke Tatranskej elektrickej železnice Popradské pleso. Za chvíľu sa tam stretávame viacerí a kamzíka skutočne nachádzame. Nakoniec sa rozdeľujeme na 3 skupiny. Vedúci Radoslav Žlkovan pôjde s kamzíkom do Tatranskej Lomnice, kolega Ľuboš Fabián so služobným psom oproti stopám uhynutého kamzíka do Mengusovskej doliny a my ostatní do Važeckej doliny vrátiť predátorom to, čo sme si požičali na výskumné úlohy, zbytky tiel uhynutých kamzíkov. Pridáva sa k nám aj náčelník obecnej polície Emil Švorc. Vo Važeckej doline sme toho dňa našťastie už ďalšieho kamzíka nenašli, no Ľuboš Fabián áno. V lese medzi letným a zimným chodníkom na Popradské pleso ležali na snehu ďalšie 2 zvyšky uhynutých kamzíkov.
Spolu 12 jedincov. Počítame v rýchlosti. Tak toto tu ešte nebolo. O zatiaľ konečný počet 13 jedincov, nájdených túto jar na území ochranného obozu Štrbské pleso, sa postaral Jan Šelenk s Michalom Líčkom vo Važeckej doline, keď 3.3.2013 kontrolovali fotopasu a ešte raz, detailnejšie, prezerali okolie Kamzičieho nešťastia. Pozostatky ďalšieho Kamzíka ležali ukryté v kosodrevine. Výdatne si na ňom už medzitým pochutnali predátori. Ako všetkých, tak aj nás zaujímali príčiny takýchto rozsiahlych úhynov. A hoci sme už mali, na základe nájdených indícií, poskladané v hlave svoje príbehy, predsa len sme čakali na výsledky z laboratórií. Kamzíky netrpeli s žiadnym ochorením, vykazovali len viaceré poranenia. Hlavne vo Važeckej doline išlo jednoznačne o rysa, konštatuje Milan Kornajčík, preparátor z výskumnej stanice štátnych lesov Tanapu. Prinesené exempláre mali poranenie na krku a množstvo škrabancov. V Mengusovskej doline to bolo však menej jednoznačné, pretože Kamzíky mali tiež množstvo udrenín, ktoré mohol spôsobiť pád. No Kamzík od zastávky Popradské pleso opäť naznačuje aj útok rysa. Mal doslova vytrhnutý kus mesa z chrbta až po ľadvinu. Jedine Kamzík od Majlátovej chaty bol bez zranení. Uhynul na vyčerpanie organizmu. Bol značne vychudnutý. Doplňa Milan Kornajčík. Ak si poskladáme všetky informácie dokopy, vynárajú sa nám príbehy, ktoré sa mohli na týchto miestach odohrať. Kamzík od Majlátovej chaty bol samostatným príbehom. Pravdepodobne sám cítil slabosť svojho organizmu a púdovo hľadal ochranu pri ľuďoch. Vedel, že tu sa za ním prirodzení predátori neodvážia. No zoslabnutosť bola priveľká. Noc blízko chaty neprežil. Vo Važeckej doline sa dráma odohrala ináč. Pre nedostatok potravy na bezpečnejších lokalitách Jamskej kopy sa črieda Kamzíkov vybrala cez dolinu suchej vody na západnú časť Sedielkovej kopy na pastvu. Presne tak, ako tam ide tento Kamzík. Vidíte tie rozhrabané miesta? Ale prečo sa tak bojí? Prečo váha? Možno preto, že ešte teraz, niekoľko dní po útoku, má celú tú hrôzu v živej pamäti. Možno je jeden z mála, ktorí prežili. Práve v týchto miestach totiž musel na čriedu Kamzíkov čakať rys. Tu sa na ňu vyrútil a hnali ju dole svahom do Važeckej doliny. V kosodrevine sa ale Kamzíky dostali do pasce. Zľadovateľý sneh sa im prepadával pod nohami a rys mal jednoduchú úlohu. Bol to poriadny masaker, ako na jatkách. Ulovil spolu rekordných 7 dospelých Kamzíkov. Práve toto nezvyčajne vysoké množstvo ulovených Kamzíkov nabáda tiež k úvahám, že sa na útoku podieľali 2 rysy. Udalosť sa totiž odohrala v období rysieho párenia. Medveď, líšky, kuna či krkavce sa na love samozrejme len následne priživili. V Mengusovskej doline bolo objasnenie príbehu najkomplikovanejšie. Začalo to pravdepodobne v týchto miestach svahov Patrie. Niekde tu muselo čriedu niečo vyplašiť. Alebo im nohy podrazila menšia lavína. Alebo ich do nebezpečných miest donútil vojsť človek, pes, alebo na ne aj tentokrát zaútočil rys. V každom prípade črieda Kamzíkov padala dole strmým zrázom z Patrie smerom ku turistickému chodníku do Mengusovskej doliny. A tam, na následky zranení, postupne hynuli. Posledný 5. až pri zastávke Popradské pleso. Podľa vyjadrení Milana Kornajčíka je pravdepodobné,
že za celým týmto príbehom je opäť rys. No nedá sa vylúčiť, že sa len priživil na Kamzičom nešťastí. Čiže už len následne po páde napadol niektoré poranené Kamzíky. A tie, intuitívne, opäť hľadali ochranu pri ľuďoch. Kto vie? Úplnú pravdu o tomto prípade sa už zrejme nikdy nedozvieme.